Môžeš mať až o stovky eur vyšší dôchodok, ak spravíš správne rozhodnutie. Druhý pilier je dobrovoľný systém dôchodkového sporenia, kde si časť odvodov, aktuálne 4% z hrubej mzdy, odkladáš na svoj osobný účet v dôchodkovej správcovskej spoločnosti. Tieto peniaze sa investujú, aby sa zhodnotili a na dôchodku si ich vyberieš ako príplatok k štátnemu dôchodku. Štát negarantuje výšku sumy, ktorú dostaneš, ale ak si vyberieš správnu investičnú stratégiu, môžeš mať oveľa viac ako len dôchodok z prvého piliera. Kedy treba riešiť druhý pilier? Najlepšie čo najskôr. Ak máš menej ako 40 rokov, môžeš do druhého piliera vstúpiť kedykoľvek. Ak si v ňom už raz bol a vystúpil si, nemôžeš sa tam vrátiť. Ale pozor, ak si v druhom pilieri, ale tvoje peniaze sú v nesprávnych fondoch, napríklad v konzervatívnych, môžeš prísť o 1000 eur. Ak si do druhého piliera prispievaš, odkladajú sa ti peniaze na tvoj osobný účet, ktorý sa môže zhodnotiť. Tvoj dôchodok nebude závisieť len od štátu, kde hrozí, že v budúcnosti nebude na dôchodky dosť peňazí. Ak zomrieš skôr, peniaze neprepadnú štátu, ale zdedia ich tvoji blízki. Ak do druhého piliera neprispievaš, celý tvoj dôchodok bude závisieť iba od sociálnej poisťovne. Dôchodky sa môžu znižovať kvôli starnutiu populácie. Nevytváraš žiadny vlastný majetok na dôchodok, a ak zomreš pred dôchodkom, tvoje peniaze idú štátu, nie rodine. Si už v druhom pilieri? Napíš do komentára, či vieš, v akom fonde sú tvoje peniaze.